Ja vás vítam na mojej prednáške, čiže je o tréningu online e, stredne pokročilých v Regionálnej šachovej akadémii. E, my v akadémii používame Learning Chess a teda prechádzame kurz pre stredne pokročilých. Tam už tie lekcie nie sú tak úplne jednoduché a preto ich najskôr vysvetlíme na tréningu, až potom dáme deťom, že nech si to doma sami potom prejdú ešte znova a zároveň si to tak viacej overia tie, čo sa naučili, lepšie sa to naučia a dáme tam aj nejaké praktické skúsenosti na šestou témou, prípadne nejaké príklady z ich party. <kým> teda, naše lekcie sa začínajú PowerPointovou prezentáciou, kde teda ideme vlastne postupne tou lekciou, tak ako je v tom Learning Chess. Na začiatku tam býva nejaká teória spracovaná, ktorá je tam na začiatku na tom learning čase prípadne nejaké opakovanie z tých minulých tém, iba také zhrnuté no a potom sa ide na konkrétne príklady. Na začiatku bývajú na learning čase jednoduchšie, také jednoťahovky, dvojťahovky. V takom prípade tam stačí iba použiť nástroj na vystrihovanie, urobiť si screenshot toho, vložiť to do prezentácie, dať to deťom vyriešiť. A, a je tam tá nevýhoda, že sa tam nedá ťahať figurkami, keďže je to obrázok, ale keď sú to jednoduchšie príklady, tak by to pre tie deti nemal byť problém si to predstaviť. Zároveň majú cvičenie na vizualizáciu. A, potom ešte v learning sú príklady, ktoré sú veľmi ťažko pochopiteľné. Ako napríklad tento, ktorý keď som videl, tak mi dosť dlho trvalo pochopiť, že čo myslia tým otvorením gestupca dvoma čarovnými klikmi. V tomto prípade je to kliknutie na G6 a G7. Takže takéto príklady tam tiež zahrnieme, vysvetlíme, že čo tým vlastne myslia. No a potom to začne byť ťažšie, komplikovanejšie príklady a vtedy už je najlepšie sa presunúť do JazzBase. -u. Tam máme vytvorenú teda databázu pre tú konkrétnu lekciu a tam ukladáme vždycky z sú tie príklady. Sú také dve možnosti, ako to presunúť. Jednou je Chessify. to je aplikácia pre iOS a Android a také, čo je špecifické pre tú aplikáciu, že dokáže naskenovať pozíciu. Že máte obrázok v knihe, pozíciu, alebo máte v počítači na obrazovke oskenujete a ono vám to prevedie do FEN alebo do PGN a tým pádom už dokážete v tej pozícii hýbať figurkami, môžete tam aj priamo v aplikácii zapnúť motor, a previesť to vlastne do počítača, keďže to je mobilná aplikácia. Najlepšie je zdieľať a poslať si to sám sebe na mail. A pomocou ChessBase sa dajú dobre partie nájsť uh, cez megadatabázu. Uh, tam je veľká výhoda, že sú tam všetky ťahy. Lebo Learning Chess niekedy udá iba čas tej partie a často je celá partia zaujímavá a je tam veľa pekných momentov, ktoré sa dajú využiť. Na to však jeden problém. Nie je také jednoduché tú partiu nájsť, lebo mená v Chessbase teda na running bývajú poslovenčené. Zatiaľ, čo v megadatabáze sú po anglicky. Čiže napríklad Aliechin treba hľadať v taká váze ako Alekain. A nie je vždy jednoduché prísť na to, ako sa to po anglicky povie. Niekedy sú tie mená rozdielne a keď to je niekto, kto nie je taký známy, tak to nie je jednoduché. No a samozrejme, position setup, to je možno najjednoduchšie. Len tam je zase dosť jednoduché sa pomýliť a postaviť tú pozíciu zle. A chýbajúci pešiak môže veľa urobiť v tej pozícii. No a teda tieto všetky príklady sa dajú dať do jednej databázy a potom už priamo na tej hodine zase zdieľam iba časť obrazovky, otvorím si to a vidia iba šachovnicu a hádajú, aké sú tam ťahy, riešia. A dobre je teda doplniť to partiami žiakov. Je to také dobre spestrenie, je to pre tie deti zaujímavejšie, zároveň sa učia z vlastných chyb, Prípadne ja rád používam aj z mojich vlastných partí príklady. Tie najlepšie poznám, že kde sa čo stalo, takže tie sa aj najjednoduchšie hľadajú. No a keď sme pri tom spestrení, tak mám tu čas, že ako spestriť tú lekciu, aby bola zaujímavejšia. Prezentáciu sa dá dobre spestriť aj jednoducho obrázkami. Myslím si, že tie dobre dokážu upútať. A teraz som vás určite všetkých upútal usmievajúcim sa Magnusom. Je ľahké ich nájsť kde toľvek na internete. Ani nemusia nejako ťažko súvisieť s tou lekciou. Môže to byť vlastne čokoľvek súvisiace so šachom. No, vtip na úvod. S týmto sa rád pohrám urobiť si trocha vtip z tej lekcie, Napríklad mali sme lekciu Veža v strednej hre. Tak na začiatok prezentácie mám najznámejšie veže sveta. Zároveň je to tým pádom aj edukatívne. Poviem, že Eiffelová veža, šikmá veža v pise. A opýtam sa ich. A deti, a viete, v akom meste sa nachádza šikmá veža v pise? V Ríme, v Ríme. Hm. A, alebo dáma v strednej hre, Najznámejšie kráľovné sveta som mal, čo je celkom zaujímavé. E, aj ja som sa ako naučil zaujímavosť, že e, kráľovná Dánska je Margareta II, ale je to prvá kráľovná Dánska. Aj keď je druhá, čože je trocha metúce. Oni predtým mali nejakú inú formu vlády, tak preto sa to ako nepočíta. No fotohádanka, to je tiež ďalší spôsob, ktorý radi používame v prezentáciách dáme im nejakú fotku z nejakého staršieho turnaja z pred pár rokov a môžu hádať, kto to je na tom obrázku, teda niekto z nich, kde sa to odohralo, koľko tam uhrali bodov. Zároveň je to pekné sa na to pozrieť, že koľko bodov vtedy uhrávali a koľko uhrávajú teraz už na takých turnajoch. No a aby som mal aj takú praktickú ukážku, tak mám tu pre vás takú fotohádanku, že kto je toto. No a to som ja spred 11 rokov. Bolo to na štvorčlených družstvách u nás v poľskom podhradí. Ja si teda nepamätám, ale vral som hral len jednu partiu a podľa obrázku to nevyzerá, že skončila veľmi dobre tá partia. No a keď už prejdeme všetky príklady, tak ideme hrať na Ličesi. Máme tam vytvorenú skupinu Ereža, považie a buď hrajú medzi sebou, alebo máme aj, že hrajú s niekým náhodným na internete a komentujeme im to. Ale čo ich najviac baví, čo mám overené, je simultánka. Vždycky, keď sa ich opýtam, že čo z toho by chceli, tak si vyberú simultánku. Založiť ju môže každý, kto má účet na ličesi, stačí ísť do hrad, simultánne exibície a vytvoriť novú simultánku. Tam si treba dať pozor pri názve, lebo keď sme prvýkrát to skúšali, tak otec si myslel, že urobím prekvapenie, bude ju hrať Jakub. Tak založil a zmenil meno z Bielik P na RS a Jakub B, že ju budem hrať ja. No a nevyšlo. Pretože v simultánku hrá tam vždy ten, ktorý ju zaklada. Čiže názov neovplyvní, kto ju bude hrať. Potom čas hráčov sa nastavuje, to je vlastne čas, ktorý budú mať všetci hráči na hodinách, ale ten tvorca, ten, kto hrá tých všetkých ostatných, ten bude mať nejaký dodatočný čas na ktorý sa dá nastaviť tiež. Ja mám overené, že pri 7 hráčoch je tak akurát takých 10-15 minút najvyššie, že to je aj dostatok pre toho trénera, že to zase nie je stále v časovej tiesni a zároveň to aj nie je to príliš veľa, že tie deti majú šancu aj vyhrať, aj vyhrajú niektoré na čas, lebo tie časové tiesne sa veľmi ťažko predíde. nastaví sa teda only members of team, teda tým, v ktorom sú všetky tie deti pripojené, aby sa tam nemohol pripojiť nejaký náhodný človek. A deti idú do tej skupiny a ako keď je turnaj, tak iba idú na tú simultánku, dajú pripojiť a tvorca potom ju spustí v čase, kedy sám chce. Nedá sa ten čas prednastaviť, že teraz to pôjde automaticky, ten tvorca ju spustí sám. Ešte, čo si dať, treba dať pozor pri simultánke, je, že pod partiou treba zakliknúť, aby sa automaticky preklikávalo na ostatné partie. Lebo tiež, keď sme to prvýkrát skúšali, tak sme to nemali zakliknuté a som sa čudoval, že prečo či ostatní neťahajú, keď som stále na rovnakej partii. No a to je asi tak, čo sa zmestí do toho 40-minútového zoomového meetingu. Ďakujem. Ďakujeme, Jakub. Ušetril si ešte dokonca 4 minúty, čo je fantastické a sú nejaké otázky, prosím ťa, pekne. čete nevidím a v dokumente zatiaľ tiež nie. Aha, tuto mám predsa otázku z dokumentu, či riešia deti úlohy interaktívne počas hodiny tým, že si ju oskenujú pozíciu a potom ju riešia na mobile? No, to sme neskúšali takto. To, ako ja používam pri, v tom, pri tvorbe tej prezentácie, že uh, som na tom learning čase a teraz si potrebujem dať tú partiu do chessbase tak nejdem cez som Setup, lebo sa obávam, že tam dám nejakého pešiaka zle, ale si ju oskenujem a takto si ju prevediem. Tuto je predsa otázka v čete, že aký úspech mala fotohádanka. <laughs> Pán Kirill Slepov sa pýta. buži, asi ja, ja som tu, len mi to seká, mi to ukazuje, že uh -huh. mám slabé pripojenie. Asi som vo vesmíre. No, ale otázku som videl, že aký úspech má fotohádanka. Ono pri tých deťoch to väčšinou je jednoduchšie, lebo majú asi 10-11 rokov a nie je ľahké nájsť fotku, kde by vyzerali inak ako teraz. Ale aspoň zase, čo je ťažšie, je uhádnuť, že na akom to bolo turnaj. a tam sa spustí diskusia, že čo tam je v pozadí vidno, že kde to bolo. Super. Máme vyčerpané stano na túto chvíľu. Áno, v čete Dobre. už nemám otázky, ešte pozriem ten dokument. Jakub, ja sa ti chcem osobne poďakovať, lebo si ma inšpiroval hneď v dvoch veciach a to je vyskúšať simultánku, čo som ešte neskúšal. Aj, aj hlavne s tými tipmi, na čo si dať pozor, lebo to, čo si všetko menoval, som mal pocit, že by som sa k dobrému výsledku dopracoval tak za dva mesiace, takže si mi ušetril čas. A ten vtip na úvod s tými vežami a podobnými, to je podľa mňa perfektná vec, toto už je vyskúšam, takže ďakujem. A Stano sa nehlási s nejakými ďalšími otázkami. Len s pochvalami. Len s pochvalami, samozrejme. Veľká vďaka, Jakub, ešte raz za tvoj vstup.